Čaute, moje jméno je Nick Fossil a dneska jsem tu zase v PFC. Čaute. Tomáš alias Denis, nie Tomáš, PFC alias Tomáš, Nick alias Denis. Ano, pres. A dneska si ideme zahrať Call of Duty Ghost. Dneska je to už druhá hra. No, druhá hra, natáčali jsme... No more Run in Hell. Jej, no more room in hell. A celkom nás to bavilo a máte sa na čo tešiť. Tohto bude asi, no z toho bude asi séria. No hej, no aj z tohto asi možno, nie? Ja keď dám shift plus tab, tak mi to dá nejakú blbosť. Hej, a ináč Denis, že ty chceš hrať single player? Single player budem na hrať. Na tomto kostku. Hej, tak to môžeš aj natáčať, ne? No hej. A nedá sa tu dať koup, lebo som ešte neskúšal. Ne, nemyslím sa. Počkaj, kúknem na... Lebo v... Sa mi zdá, že Modern Warfare, čo mám dvojke, alebo teraz Modern Warfare, hneď sa kúknem. Áno, dvojke. Nejde, tak... nejde. Tam ide. Ale tuto na Ghostku nejde. Ne, tu nejde? Ne. Oh, ja mám nejaký error, motherfucker. No. Ináč, joini sa do hry. No dobre, než... ale mne to fečňuje online profil a nejak mi to blbne. No aj mne to tu píše, že... Tak sa potom pripoja, ja zatiaľ idem hrať. Okej. Okay. Váš, tak vieš, musím... Dobre. A aby ste sa nečudovali, že mám taký nízky level oproti nemu, tak lebo ja som hral ešte za jednu postavu, ale za tú postavu sa mi nechcel a tam som mal nejaký 9. level a tak som išiel si dať novú postavu a teraz som 6 iba, čiže tak aby ste sa nečudovali. No a že sme začiatočníci hra, no hrajeme to asi týždeň, čiže... No hej. Nemáme nejaké brutál... Denis, mne to nejako nejde. Brutál skilly a brutál dobré zbranie, čiže... Oh shit, nejak mi to nejde. Mám, ja som si tu 24, tuším. Hej. No hej, veď si im hrave. Ten skolka. Joj, zabil ma. Ono to nejde. Áno, zabil. No už sa asi po nejaký štvrtý krát to robím, čiže... Poď, počkaj. Ty už hráš? No ja som dal prvý headshot. Tak si dávil. To má sere. Ja dostal som nejaký achievement, no pre ešte, čo sme nenatačili, že nejakých 1200 kg som dal. Ako keby niečo dokopy v celé hry. Dobre, nesom. To myslím, že to sa ani nedá, nedá sa stihnúť 1200 kg. Možno, že 120, nie? No, no hej. 120 kilo by sa dalo, ale 1020 kilo som dal. Že celkovo, vieš? Hej? Hej. A zasa, to čo je? Á, lahol si. Nemám rád. Dám, vypnem. Popisu. Na jedného stránku. A teraz mi ide vlastne každá hra na ultra, aj Crysis 3, nebojte sa. A je tam vidno vodu, áno. A čiže ja mám teraz dosť malý skill, lebo som vlastne zvyknutý, že mi všetko laguje. Ale teraz, ako môžete vidieť, no teraz nič nevidím. Ne, toto sa mi nepáči. To ešte nenaštartovalo? No, konečne! Halleluja, halleluja. Tak, konečne sa mi to podarilo. Toto sa mi často nestáva. Počkať, jež, ja sa na teba musím... Som... pripojiť sa do hry. Server is full. Aha. Ja sa ešte nebudem. Tak pozvem ťa? Ešte ne, počkaj. Pozvem ťa, hej. Pozval som ťa, neviem ako bude chceť, ale... Táto mapa ti strašne vyhovuje, tak ti poviem. Ja hrám ter... Počkaj, dokiaľ mne nefunguje ten shift plus tab. Mne to štve. Tak ja si to musím spraviť. Teraz asi uvidíte moju plochu. Ale asi to bude stále snímať, čiže... Celkom pohodlne.
friends. Nie, to neprimaj. Join game. Dobre. Už by to teraz malo... Server is full, shit. Tak pozvi ma. Deathmatch. Ja neviem pozývať a je full. Ja proste, mne to nejde to pozývanie. Ja keď dám shift plus tab, tak mi to nedá ono nič so Steamom. Vyskúšam ešte raz. Aj tak mi tam nič neukazuje do kalu. Môžem to nejak zastať cez plochu. Počkaj, ne. Nepíš mi furt. Budem. What the fuck? Joinujem sa? Is this... do tvojej hry? No Denise, ja sa stále teraz práve staďal odhlásil. Tak čakaj, teraz sa pripoj. Ježiš... to máš ty... no to... ja to musím robiť cez plochu, lebo mne nič neukáže... Tomáš! Shift plus tap, ty debil. Čo si debil? Debil. Cigan. Cogaň. Enemy has the balance to say nothing than the chances. To bude určite full, jasné. Ešte raz. Hej. Požuj ma. Požúvam ťa. Požuj ma. Prepáči, že to teraz server is full. Zas ma požuj. Toto není pekné. Server is full prav... Server is full. Neinvituj ma stále. Obchodujte s Team Fortress 2, všetko je typo... Stream Darky s krásnym ochodom, ak zvykne nezva. Server is full. Hej. O, private match. Môžeme si zahrať one vlastne. Teraz som tu našiel, že one. Si tu môžeme sami spustiť server. Hej. Tak daj. Počkaj, regular enemy bot, bot difficulty friendly, game setup, F1 friends, invite to game. Aha, čakaj. To si urobil vlastnú? Ale my sme tu iba my dvaja. A tak bude proti dva duel. Ty si... Drog. Začalo sa mi tie trojuholníky pomaly načítavať. Som to mal už do sekundy načítané, keby niečo, hej. Ináč ty si asi Ghost, alebo Federácia. Ty už hráš? Ja ešte nemám načítané celé. Ne, ani ty? Ja ešte tu poslednú linajku hore. Ja neviem prečo, ale keď s ním volám, s týmto tu, Denisom, tak mi to ide úplne pomaly, lebo teraz mám iba tretí riadok, hej? Ale už sa to rozbehlo, čiže... Ale keď s ním nevolám, tak mám to za nejakých takých 10-11 sekúnd už hotové. To asi bude rýchlejšie spúšťať, kvôli tomu, že to ono. Vieš. Nový komp? Ne. Pomalšie tak spúšťať, lebo som zakladateľ vlastne to v zátvorkách... Nie v zátvorkách. Jak si to povie? V úvodzovkách. Nemene si taká tá... Okej, posledná. Posledný trojuholník, potom ty parád. Aj ty máš, ja mám už iba 4 trojuholníky. Okej, ja už to mám. Waiting for other prize. A už mám... Môžem si vybrať. To čo je, ale... Ghost, som Ghost. Ja Federácia. Ja som musel začať novú lónu. A ja... Ale to je, myslím, že iba tamto. Oh, ja som si dačo vymiel. A jo, ja som si dal ten základ. Okej, čiže toto bude veľmi zaujímavé. Aha. To s loptičkou. Loptička je lepší skiller, lebo... Oulag. Ale s týmto mi to vôbec nepôjde. Ja mám nejaký SAO 856. Čo máš? SAO 856, my mám myslím tie isté zbranie. Nie. Ja mám gulomet. A ja chcem. A toto čo vlastne? Ty iba na body? I don't know. A kde si? Nepoviem.
Jinak ty hráš na jaké grafiky? Já? Já mám grafiku na plnu. Na extra. Hej. Na BF-ku ide ultra. Ináč môžeme no ja môžem natáčať. Ježiš, mi to laguje. No ne, že laguje, ale že zrazu mi to dá taký lag. No tak to aj ja to mám na tomto. Môžem natáčať BF4. Pekne. Môžeme natáčať Battlefield 4. No ja. Lebo nikto ostatný, nikto iný si ho nechce kúpiť. Už viem, čo si mal za zbraň, práve som ju chcel zobrať. I know where you are. You don't know where I am. I know where you are. Yes? Yes. Ty ma zlajak, ty ma knajpneš niekde. Ty si už hore? Hej. No ja už tam idem po rebríku. Tam je rebrík? Aha, ty si. Troška väčšie lagy. Vyhrávam! Iron kill with one piece of shit. Ty si kde? Pokiaľ ty sram! Don, mer. To, ja som spadol a zabil ma to. A zabil som ťa vlastne. Ukázalo, že som ťa zabil. Hej. Hej. Ty mikrofosil. Tam je bude naša stretávka, čo? No. Na veži? Ne, neviem. Jaj, ty si tu, ja som sa kúkal tam! Ježíš! Ja som ťa síce počul, vieš? Viem, že si tam. Čo si spravil? Ja som to pokladal turetu! Ty si mal turetu? Ty si... Neviem, dá čo tu mám, neviem čo to je. Zobral som z tvoje zbraň. Ja mám nejakú trofí. Ja čo? Ty kokos, ja sa na to kúkam? Ja si okay, sa už idem hrať, hej? Jenže tebe to tak lagne najdlhšie? Nie, ale teraz už idem hrať, vieš prečo? Lebo doteraz som si dačo robil, že čo mám a také blbosť. Hej, o čo, že teraz? Ne, že tie, čo mám a také. Naozaj? Kde si? Ty si bol kde? Počkaj, ty si bol dole niekde, že? Ináč, ty máš dobrý skov, dobrú zbraň máš ty. I know. I'm one. Ináč som na veži. Nekom. Jako sa môžeš tak rýchlo dostať? Asi, že som tam mal setkom. Ja som zbral úplne chaoticky. A setkom ti to nerobí. No, neviem, ale tak. Čo robí setkom? Čo robí setkom? No, povedz. Taký frajer. Neviem. Ale to určite nerobí. Ináč aj túto hru si môžete s nami kľudne zahrať. Takýto private match. Ináč teraz tuším, ale tak vyhrávam o jeden kill. Čo? Vyskúšam tvoju zbraň. Pekne! Mne sa páči tvoja. Pekne! A ja ti tam niečo hodím, cigáň.
Ináč ja som bol úplne bez jiltu. To ja uvidíš na videu. Hej. Ja prehrávam. I winning or not? I don't know. Vieš, kde som? To čo je za hovorné? To čo je, Tomáš? Ale to, to by si chcel vedieť. Ja neviem, to som tam mal, no ja sa to nemôžem. Koľko máš bodov? 700. No ja ti povedal, že sa ti povedal, že začnem hrať. Ježiš, ja som to hodil pod nohy. Ne, on... Si znechol? Nedávam granáty. Ale už... Oh, čo tam vybuchuje? Kde si ty cigáň? To skadiel si vošiel? Tu si je rebrík? Mhm. Na boku. Rebrík. Mám pes, ne. Psa. Psa nemám. Nemám rád zabíjanie psov. Ja ti ho nechcem zabiť. Kde si? Nie. Čo nie? I don't know. Enemy care package incoming. Hen, ty máš helikopteru. Ty si v helikoptere? Hej. Nie. Už som zistil, ako sa to robí. Pekne, no, môj pes ťa zabil! Dobré. Ej, kúkaj. Jo, to bolo pekné. Jaj, pomdekropíš. Tisíc. A ja si tam teraz lepšiu zbraň. Čakaj, nie som tu. I'm here. Už sa... Môžeš ja? Si vybrať hociakú, nemusíš nič platiť a môžeš si vybrať hociakú zbraň. Oh, I know. Hociaký. Najviac vyhovuje tento. Toto si dáme na kizovdec. Hen, a máš strašne veľa loadoutov. Máš aj snipe? To som nevidel. I know. To killu. Ó, tak to je dobré. Toto sa mi začína páčiť. Ne, ideme. Tak čo, dáme... Ja nemôžem dať nejak inak? Počkať. Počkať, ja... Tak ja to už spúšťam. Ty si! Ja si to nemôžem savenúť kvôli tebe, ty si úplne... Izofit. Aj tak ťa dám. Aha. Ja viem, aj tak. Aj tak sa smiem, je to 1-0. Haha, giga motherfucker. Ináč, všimol som si, že robíme... Hello, my friend. And hello, diva. Teraz mi napadlo, že by sme mohli toto dať trošičku dlhšie. No, lebo dlho nebolo video cez tie sviatky. No, toto lezat. Máme už dôvod. No, už vedia dôvod. No, dneska sa ho dozvedia, keď sa to uploadne. No, asi dneska. Dneska to už dáš? Musím sa ešte učiť, vieš, na tom najhoršie. Hej. Ty si sa učil? Tak ma, kedy by sme boli? Ráno som sa učil na piatok. Prečo som sa učil? Zavil. Yeah.
Ja si musím robiť 3 čitateľské denníky. Či 3... ako sa volá? Som ghost. Team deathmatch. Ja som... 10. Počkaj, natočím si monitor. Niečo som stlačil asi. Čierna obrazovka zrazu. To čo je? Počkaj, ja som si vypnúť monitor. Time to work, soldiers. To je divné, prvýkrát sa mi to stalo. Dobre, už to je, už to je. Dobre. Dúfam, že sa neporušilo nahrávanie. Ne, ja som si chcel dať úplne iný scope. Hej. Jaj, ty už tam si. Ja mám tu tvoju zbraň. Jaj, ty kokos. Počkaj chvilku, ešte sa neza... Hej. Teraz ma ešte nezabíjaj, prosím. Zabrám si tvoju zbraň. Why? Šioky. Môžem? Hej. Jaj, ty kokos, mne to... Ja si ťa vôbec nevšimnem. Ty kempik. Ináč, ty máš tu poloautomatickú. Máš teraz. Aha, nemám. Ne. Ja, no. Vieš, normálne, keď hráš, tak máš. A ja som si zobral tú, čo máš ty normálne. Ó, dobre ty. Prosím, nechaj mi tú tvoju zbraň, tá je dobrá. Vždycky si ju... Nenechám. Because it's a game. Idem bližšie ku tebe, miláčku. Ty ma zabiješ, ja to cítim. Kde si? Ty ma vidíš, ty ma to zabiješ. Ja nemám už tu zbraň. Kde si? Oh! OK. A prečo si ten dement nelahol? Prosím, Tomáš, ja chcem... Počkaj, ja zdám iný change. To budeme tu stále takto, že na týchto... Ne, len, že či budeme stále tam na tomto hore, v posledí. No, teraz si zobrám. Ó, toto je zbraň, ktorú milujem úplne. Nemusí mi byť len tam. Mne dávajú dlhšie lagy. Okej. Kde ma vidíš? Kde ma vidíš? Sorry. Ty čo robíš? Kde si? Ja som dole. Ja neviem. Hej. Hej? Neviem. Neverím. Pičba. Uuu, hey. Mám psa. Dlo nebudeš. Hej. To je blbé, že sme tu len my dvaja. Nože nemusíme tam byť stále hore, či? Môžeme byť niekedy aj na poschodie. Ty ma vidíš niekde. Kde si? Nevidím práve, že...
Tam hore. Čiže jsi dole. Ne, byl jsem hore. Kde máš pes. Hen, on odišel, debil. Oh, já jsem to úplně vylakal. Můj pes tě dal. Co se stalo úplně? Já vím, ty jsi se otočil, ne? No, to uvidíš. Bylo to hustý. Ale já jsem si myslel, že tam už nikde není, že se nikde on neodišel, hej. Zrazu na mě taky jump. Prum. Takže já jsem hore, aj ty? Hej. Jak vidíš hore? Dole. Ne. Ježiš, já jsem se vylekal. No kdyby si věděl, kde jsi. Já jsem... Tori! Čo? Ne, a kam jdeš? Aha. Ježmáre. Skoro jsem ho zabil, Tomáš. Aj viem. Ty vieš, kde som, že? Nice. Práve, že neviem. Ne. Hej? Okelu, vyhrávaš hodno. No, hej, o jedno. Je to no, 8-5. Na... Mne to doteraz ukazovalo 7. Ale bol som si 5, bo mi ho za 6. Alebo 8 za 7. Alebo mi to neukazovalo. 8 doteraz. Ja vieš, že ak to je, keď ti zabijem sa, tak... Tak budeš smutný. Time's almost up. Tak sa... Z... Čau. Aha, to nebylo mě? Ináč poslední sekundy. Jesse! I don't see you. No, čiže... I don't see you too. Tori! No, yes! Vyhral si. Veď viděl jsem, že... Já jsem tě viděl, ináč. Veď vidím. Já jsem ani nezamehal. Zbíráte kufriky? Na čo? Aj tak to nikdy neurobím. Ideme zase hrát toto? Neviem, už by som to asi skončil. A ešte sa chcem spýtať, ale to je len návrh, že či máme natáčať Minecraft. Mne sa Minecraft ako hra moc nepáči, ale ja si myslím, že pre vás by sme to mohli spraviť, čo myslíš? Tak už to vypneme? To fajne. No asi aj. Tak ano, dajte like, ak nie dislike, komentujte, po prípade zdieľajte a odoberajte, lajkujte. Ešte chceme k tej hre, že či máme spraviť sériu z Ghostka, z Minecraftu, z TFK sa už robí séria, len to sa mi moc teraz už nechce natáčať, ale budeme to natáčať s Breakom. Ani mne. V TFK séria, potom v Ghostku, No More Room in Hell a teda poprípadne v Minecrafte. Čiže... A keby si si kúpil Skyrim, ne, Skyrim není na multiplayer, čo? No, no tak okay. Ja mám tak, to. No, to je jedno. To je všetko. Ešte. Čaute.